tak sme veriaci oni a kostol, keď bude, tak plánujeme, že bude zasvetený na nebestúpeniu Pána. 40. deň po Veľkej noci. No, tak toto, tú projekciu nám robil pán vrecenár, inžinier z Michaloviec, pán Olšakovský. Ten co včera tu možno, ten je Olšakovský. A potom pán architekt Gibala. On je ten, ktorý tak tú svoju pečiatku dal na to, že tie naše projekty, ktoré sme predložili na úrad, okresný úrad, že nám... Tak som celoval túto hlavnú pohnutku, že ešte bude stavať kosu. Od vás vyšlo, alebo iniciatíva... Duch Svätý. Tak ja som predniesol takú na začiatku roka, jak bol pred rokom 1990. Tak už sa dalo rozprávať, hej? Hej, tak jak sa dalo rozprávať, tak som predniesol taký návrh, že keď by chceli, tak porozmýšľame a poprosíme našich predstavených, lebo biskupský úrad je, ktorý dáva k tomu súhlas. A tak tam sme dostali to povolenie a tak potom to miesto, kde sme, tak oni darovali tu sused Zahorčák a ešte rodina Matova, to je z 2 pozemkov. Antonič, áno, tak to dali, previedlo sa úradne, tak je to náš pozemok, ako vidíte, 26 metrov, široký 26 metrov. A toto je tá lúčka tu na ďalej, to je naše, takže je už špiteľný majetok. Pokriáky. Tak to bude taký zvláštny kostol a myslím, že bude aj keď ho urobíme, aj bude navštevovaný, tak toto by som si aj prijal, aby tak bolo, aby sme mali všetci radosť, nie? Tak je. Keď to robíme, tak by slúžil svojmu cieľu. No. Radosť. Tak. Ľudia sú také, čo tvorili vody v živote, že furt musí dať to robiť. Áno, a keď robíme niečo pre vyššie veci, tak je to tým viacej také radostné pre nás, bo keď by sme len tak, jak dačo tak živorili, tak to nič, ale tým, že sa zapíšu tí ľudia z tohoto veku, že tu postavili kostol, tak generácie, tak je to istotne. No. A vy sa zapisujete tiež, lebo tie kamene, ja myslím, že neznijú. Bo kamene tak budú tak na roky a kameň už na roky. Hej, to je to dobrý kameň. Aj celková tým pádom aj celková stavba. Tak, stojí všetko. Od zemo do makania, od tých vonkajších do našej, tak aj múr ostáva suchý aj. Tak ja sa teším, že vám tak pekne ide, lebo včera, keď ste začínali, tak to bolo len také, ste sa tak tu na za jeden deň, za 24 hodín už tú takú peknú robotu vidieť, tak už tým samým si získavate dobré meno a ja vás všade budem odporúčať. Tak. Potom ďakujem pekne. No, tak nech sa vám dári, že by tá stavba, tie vaše kamene tak držali, jak tie kamene Petra, lebo kameň to je skala. Ty si Peter skala, na tej skale vystavím svoju církev a brány pekelný nepremôže, takže vy vaše kamene tak, že by pevne držali to všetko, čo je dobré a čo je Bohu milé. Tak, vám prajeme tak, že ste sa tu dobre cítili a že by ste robili jak najlepšie pre dobro naše i vaše i spoločné pre Božiu chválu.
na trubky. Nie, no teraz. Opačne obrázový koncert hore, tak. Máš ju. Dávaj, hore. A to tu klade. No a lecka. Vieni cu suni, no? Tak to je tehla z Kršavy. Objednaná z Kršavy, to nám posielajú od 8. júla. Dneska je ktorého júla? 12. júla, tak dostávame tehlu 55 000 tehál, CDM, sa volá CDM tá tehla. A touto tehlou budú sa stavať múry na kostol, ktorý tu bude. Tak vy pracujete ako študenti a myslím, že dobre by bolo, keby ste sa predstavili, že kto ste, tak ty si... Dve stavby tu ruku, jak debrat hore. Rubež, Mirda Ubreš. Ty si... Peter Mirda Ubreš. Ty si... Vlado Kornus Ubreš. Ty si... Karol Čejka, Košice. Tak a tamtých sa opýtame ešte, že jak sa oni volajú, bo to sú pracovníci. No, to je ešte taká partia, taká... No, tak. Tak robíte jak včelky. No, tak sa predstavíte. Ty sa voláš... Vladimír Škvarkovský. A skade si? Zo Zavádky. A ty si? Martin Hrunka. Martin Hrunka, skade si? Z Revíš. A ty si? Peter Pavlovček, zo Zavádky. Zo Zavádky. A ty si? Táto Gejgo zo Stetišoviec. No a vy ste Ujo? Zo Zavádky. Zo Zavádky, to sú Ujo Kisek a oni sú tu sú stále. A vy ste? Oni sa volajú Gusty, Ujo Gusty, oni radi pracujú tu u nás. Sa pomodlíme, bo ste pracovali, budeme desiatovať, spoločne sa pomodlíme, staňte. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Požehnaj Bože nás i tieto dary, ktoré z Tvojej štedrosti budeme požívať skrze Krista nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobro, choď prajem. Ďakujem. Nech sa páči. Moja. No neplný. Tu má na viator. Áno, kľadne na viator. Horší jak šofer.
Ale daj ma. No to ty Minus 15, a ja znam to točí vážené, a ja som to nevážil. Stačí tam na roha a ja už tam sa prešiel všetky zarúbne na do toho hľadu. Ja som toto základy nevážil. Ale skadi brat, od toho holi betónu hore Sú kamene vyvážené. Kamene vyvážené, ale toto nevyvážené. Ale keď budem Toto zarúbne vážené zakladať, bolo, tak klipce jak boli- mám ten grima stav? Toto je vyvážené, i ten základ je vyvážený. Dobre, ale tam treba založiť jednu zarúbne a od toho musia všetky zarúbne ísť Všetky rovno. zarúbne. Áno, no však tu ten základ je minus 15. Toto je tu minus 15. Tu je minus 15. Toto je už... A toto musí ísť hore, 15 ide hore a Dolu ešte musí ísť, minus to dolu. A plus hore. hore ide. Zarubne musí ísť o 15 cm hore, najmenej. Minus 15 bude podlaha väčšia, tak doma. No, ja tak, vedú. Nie. Ja si to vyjadri, Nie s tým. Ešte o 15 cm hore ide podlaha. O 15 cm hore od toho ide na toto cehlu ide podlaha hore. Tu bude vrch podlahy. A od podlahy ešte merá, že toto je, od podlahy je toto minus 15. Od vrchu podlahy sa merá do spodu minus a hore plus. Na plus na to tých 15 by ešte tralo 2,5, nie? Na dlažbu. Nie, tých 15 je už aj dlažba. Áno, všetko, to je už ten posledný bod. Už je toto. Keď tu bude prach, tak vlastne od podlahy ten prach je o toľko vyšší, keď bude prach. Keď je bez toho bude bez prahu, tak musí byť rovno. Ono, keď tu je minus, ja som mušil za meter a meter stále sa mušil na tu. Áno, a potom. Áno. Meter musí byť hore. Na to je ten bod. Nie, vidíš, takže je 15 tu, hej. 15 oci nám sebe tu hore, a to je meter hore. Áno, a z jedného rohu, ale... to vyššie jednáno. A už preto... To treba možno 6, 8, 10, dajakú. Treba pokúkať vykresliť. Bo vykresli u mne, nič si mi nepovedal, a som si utoral už dávno. Prečo ja? Alebo objednávku a platiť tam. Alebo jedno, alebo druhé, bo tu už nie co čekať. Na tú poslednú deku železo je, ale nie je na preklady. Čiže ešte by trebalo na preklady šalovať poslednú deku a ísť, lebo sa čeká na ďalšiu deku a potom toto máme čas. Železo tam je, na obidva deky. Treba dorobiť na preklady, tam na toto malé okna, na dvere, dajaké. Vážime všetko. Tak s Božou pomocou, nie? Tak áno. Áno. A na tých murárov vašich, tak čo poviete? Spokojní ste s nimi? Spokojní, Dokrývanie spokojní. murujú? Nie, nie. No, to Oni vidíte, to sú dajú sa, sofistikovaní. Vo Fekišovce sú takí... dajú sa aj poučiť, dajú si aj povedať, že roh jak roh. Pán Kofíra, pozrite sa, on je taký majster, že on aj vie tak urobiť, že by za ním dvaja dávali tehly. Že by, hej, ja myslím, že tak, že by Pán dvaja... Jaškovský a tu všetci panové, tu Marcin, druhý Marcin, kde je druhý Marcin? No, vidíte, tak to sú všetko murári takí. No a vy, pán Kisegy, jak myslíte? Čo? Chcel by som, by stavba rastla. Chceli by ste, že by boli aj toho týždňa nejakí... Tak chceli by sme. Nejakí murári, hej. No tak toto je, že tí pani majstri, čo sú tu, tak oni nejakých kamarátov majú, aby ich mohli poslať. A vy ešte by takedy prišli? Pán Kofíra, vy ešte by takedy prišli? Budem zdraviť. Tak, to je pekné. Takže všetky tromy, hej? Tak ja vás chytím za slovo. Dobre? Budeme zdraviť, a ešte prídeme, no. Chvála Bohu. Už nevychádza. A ten druhý Marcin kde? No vidíte, aj také deti máme, čo tu pomáhajú. Tu ďalšie dievča. Vidíte? No, tak otecko je kde? Kde je? Tak tu je, pozrite sa, on merá. Tak. Dobre, Čo vy na to poviete? čím skoro, aby sa to končilo. Áno, a budeme chodiť do kostola. Budeme. Každú nedelu a
každý sviatok. A vy, pán Gašpar, čo na to poviete? Je to Nie ste unavení? No, tak to je dobre. Prosím? Sľubujú, že do kostela budú chodiť, môžeš spať do karču. Určite, nehovorte tak, ani slovo Kotlane nehovorte. To nie je dobré. Nie, To nie je pravda. novinka. Ja im neveru. Vám podariť niečo. No tak budeme vedieť, no, že či. Jak to Tak posilujte sa, že by, keď sa máte taký deň, kedy sa dá veľa urobiť. Dobre, Však aj- vás tu je, koľko vás je? 12, 15 chlapov? 14 nás je. 14, jo, 14 na to. 14 chlapov si je to. Dobre. Robte tak, že by každý bol takto aj najedený si. No, si ty bola desiata. Ste mali desiatu, takže. Bola desiata. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, Veselme sa i radujme sa v ňom. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, veselme sa i radujme sa v ňom. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, veselme sa i radujme sa v ňom. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Maria, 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 služebe, u Tebe hola, široký celý svet. Svoju dlaň pôjdeme verne spolu, podaj mi svoju dlaň. Budeme v ňom hlásať radosnú bez nádeje, že náš Pán kráča s nami, že náš Pán s nami je, že nás všetkých nekonečne miluje. Pán nám dáva poslanie posvätiť tento svet. Pán nám dáva poslanie posvätiť tento svet. Chrániť ho svojou vzduchu, ktorou Boh obdaril nás. Rozvíjať dary srdca, rozvíjať viery jas, šíriť lásku Krista, ktorý žije v nás. Nech znie chvála Otcovi, ktorý stvoril náš svet. Nech znie chvála Otcovi, ktorý stvoril náš svet. Chvála Bohu Ježišovi, ktorý je náš Spasiteľ. V duchu tiež dajme chválu, ktorý prebýva v nás. V duchu dajme chválu, ktorý býva v nás. Vysoko dôstojný otec vikár, tešíme sa, že ste šťastlivo došli na toto miesto, do závadky, do tohto nášho rozostávaného kostola. Tu, kde sme teraz, pred 2 rokami bola zelená lúka. No, v jeseni už tu boli základy a otec biskup tieto základy posvetil. Teda už sme na posvetených základoch a minulého roku i toho roku sme pracovali na výstavbe, ako vidíte teraz, tak je to do dnešného dňa.
A kostol, ktorý tu máme, staviame, sme rozhodli, že bude zasvetený na nebestúpení Pána. To preto, aby sme mysleli v svojom živote na tie veci, ktoré sú popri našich povinnostiach a hmotných všelijakých starostiach, aby sme mysleli na to, čo je hore, na nebeskú lásku, ako nás vychovala naša svätá viera. My sme sa usilovali o horlivý kresťanský život. Toto, čo tu je urobené, tak je to dôkazom toho, že títo naši veriaci, nielen do závazky, lúčok, blízkych lúčok, ale i ostatných, ako Hnojné, Bekyšovce, ostatné naše filiálky, že sme do toho všetci zapojení a s Božou pomocou chceme raz mať tento kostol v plnej kráse, tu žiť svoj kresťanský život. Sme v takom diasporickom prostredí, ale vychádzame všetci tak, že sa znášame a je tu porozumenie. A vy, keď ste prišli na toto miesto posvetené otcom biskupom ako jeho zástupca, teda pravá ruka, jeho najbližší spolupracovník, a budete tu mať svätú konšu. My sa s vami všetci chceme spojiť a prosiť nebeského Otca, aby toto dielo naše požíval, sprevádzal svojou ochranou. I chceme poďakovať Pánu Bohu, že táto myšlienka postavenia chrámu je tu živá. A chceme sa poďakovať pri tejto svätej omši Pánu Bohu i vyprosovať požehnanie a ochranu na všetkých, ktorí akýmkoľvek spôsobom, či už v minulosti, teraz, alebo v budúcnosti budú prispievať či rukami, alebo inými prostriedkami tohto dielu. Tak toto je naše dnešné pekné, radosné, i tento pekný, radosný deň nás všetkých tu na tomto spoločenstve chce spojiť s Pánom Ježišom na tomto voľnom priestranstve, aby sme pookriali, duchovne sa osviežili pri tejto svätej omši, to budete obedovať vy za nás, i za našu farnosť. Srdečne vás vítam v mene svojom i mene všetkých našich tu prítomných i neprítomných veriacich. Pochválený Ježiš Kristus. Drahý duchovný otče, pán dekán, vy, drahí mladí priatelia, drahí rodičia, nemôže sa obiť slávnosť bez nejakých problémov, či už mikrofónových, alebo nejakých zvukov, to už vypatrí v takej slávnosti. V vyspelosti každej slávnosti patrí vedieť všetko, to viesť ku koncu. Ku koncu, akým Ježiš Kristus zakončuje svoje dielo a vystupuje do neba. Bol poslušný Otcovi až na smrť. Preto sa naozaj patrí, aby keď aj v takých okolnostiach, kde sa nachádzal v chvíli umierania, neodoprel poslušnosť a lásku Otcovi, aby vstúpil na mieste mu patriace po pravici Otca nebeského. Toto je veľké tajomstvo. Je to veľký dar vsadený zaiste cez rodičov, cez kňaza, cez učiteľov, cez stretávanie sa v kostole, ale to je veľký dar, lebo tento dar nevidíte u každého. Že som ja veriaci, že sa modlívam, že chodím do kostola, že o myšlienke na Boha premýšľam, že dávam školovať svoje deti, že ich pripravujem ku sviatostiam, že prijímam sviatosti, že počúvam Božie slovo, že som ochotný stáť tu.
Veď koľkí ľudia môžu sedieť na rybačke, na Širave alebo kde inde a ty tu stojíš. Kto to najal? Kto prikázal? Kto ťa tu prinútil? To je vnútro, ktoré ti hovorí dnešný deň zasvetený Pánovi. A to nie len preto, že to je práve odpustový deň. Ty máš byť na sväté omši. Druhá vec, vydávať svedectvo. Bratia i sestry, veľmi je potrebné si uvedomiť, že ako kresťan mám vydávať svedectvo o tom, čo verím, jak zmýšľam, ako žijem. To sa nedá schovať do stanu alebo do domu, kde si. Ako ja pracujem, ako ja žijem, ako ja zmýšľam, prejavujem sa. A to nielen na politickom dianí, ale vôbec kdekoľvek žijem, to je môj prejav. Ja to nemôžem skryť, kde si ja mazať ako magnetofónovú pásku alebo videozáznam. To je môj život, to je moja konkrétnosť, to sa vo mne natáča. To natáčajú aj iní svojimi očami a tým, že žijú okolo mňa. Moje svedectvo Ježišovi Kristovi na pracovisku v oblasti spravodlivosti, ľudských vzťahov, v oblasti morálky, života s každým človekom. To, že ja chodím do kostola, to, že ja dávam svoje deti učiť na náboženstvo. Toto je môj prejav, toto je moje apoštolát, toto je moje svedectvo. A tomu svedectvu nemám prepadnúť. Toto svedectvo nech je náukou, školou aj pre mladších, aby si to vážili, že rodičia mi to nielen odporúčajú, ale sami aj takto žijú. Robme si priestor pre svoj život. Nielen tu v kostole ohraničenom priestore nech je naša viera. Vo svete, ako kresťania, ktorí vyznávame Boha, aspoň toľko urobme, čo robia ateisti, že sa neboja za svoj prejav. Robme si priestor na pracoviskách, vo verejnom živote, v dedine. Robme si priestor pre svoj život, pre svoju vieru, pre svoje vyznanie, pre svoj život. Nečakajme zátlaky z neba. Apoštoli pozerali za Kristom Pánom, ktorý odchádzal hore a pritom im bolo povedané, vy čo takto uradíte hore? Ten Kristus, ktorý odišiel, príde. To znamená, vy tu ostávate. Reálnosť vášho života je zisk tohto kopca. Dostať Ducha Svätého, uvedomiť si svoje poslanie a byť svedkami až po kraj sveta. Tak sa usilujeme aj my, bratia i sestry, pri tomto stretnutí sviatku na nebo vstúpenia Pánovom uvedomiť i mne Kristus hovorí zostúpiť, vystúpiť z tohoto priestoru a byť svedkom. A k tomu si vytvorné i zákonné podmienky, i priestorové podmienky, lebo v malom priestore, ak je veľa ľudí, vieme, že sa ťažko žije. V tvojej rodine je taká viera, ako si ju predstavuješ. Je alebo živá, alebo je veľa pochybností, ľahostajnosti, alebo je príkladom pre mnohých v dedine i v okolí. Vy, drahí bratia i sestry, rodičia, starší, nech na tomto mieste je vždy náš duch i naša fyzická prítomnosť. I toto miesto svedčí o tom, že ste veriaci a z tejto vašej viery stávate príbytok Boží. Ja verím, že Duchovný Otec, účinkujúci medzi vami, urobí všetko, aby vás k tomu povzbudzoval. Že by vám dával toľko sily, duchovného poistenia, aby každý z vás cítil, že naozaj je to aj jeho starosť, zároveň vy ste aj jeho radosť. Urobte mu v ďalších rokoch dostatok priestoru preto, aby vaše srdcia zahoreli láskou voči Pánu Bohu a to bude jeho najväčšia odmena. Vysoko dôstojný pán vikár, v mene veriacich našej obce vyjadrujem vám poďakovanie za návštevu tohto miesta
nášho rozostávaného kostola. Budeme sa snažiť žiť ako dobrí veriaci vo viere, že Pán Ježiš je s nami, že On je náš cieľ, naša cesta, naša pravda a život. Vaša návšteva je svedectvom otcovskej starostlivosti, vás i otca biskupa, ktorého tu zastupujete. Z tohto stretnutia s nami odneste si spomienku, že ste na tomto mieste prvý slúžili svätú omšu. Nech vám to pripomenie každý prechod našho otcov. Prajeme vám zdravie a radosť pri konaní vašich zodpovedných povinností. Pochválený bude Ježiš Kristus. Drahý pán vikár, my deti i naši rodičia všetci sa tešíme, že budeme mať kostol. Sľubujeme dnes pri prvej svätej omši, že budeme modlitbou i rukami pomáhať, aby sme ho čím skôr videli v jeho kráse a v ňom skrasovali svoje srdcia. Za vašu návštevu Pán Boh zaplať. Tieto kvety sú prejavom našej vďačnosti a lásky za dnešný deň. Nech vám v Košiciach pripomínajú našu radosť. Záverečné požehnanie. Pán s vami. Nech vás požehná všemohúci Boh, ktorého jednorodený Syn vystúpil dnes na nebesia a otvoril aj vám cestu, aby ste mohli prísť tam, kde On žije v sláve. Kristus, ktorý sa po slávnom zmrtvých staní zjavoval svojim učeníkom, nech sa aj vám zjaví ako milosrdný sudca, keď príde súdiť živých i mŕtvych. Kristus, ktorý sedí po pravici Otca, sľúbil, že bude s nami až do skončenia sveta, nech vás potešuje a posilňuje svojou prítomnosťou. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.